Domáci šalát je oveľa lepší, v chuti aj v obsahu vitamínu A, preto by ste výsadbu tejto zeleniny určite mali realizovať aj vo vašej záhrade. Šalát je plodina, ktorá má radšej chladnejšie počasie, preto jej neuškodia prípadné slabšie mrazy, no napriek tomu s jeho priamou výsadbou na záhon počkajte týždeň pred zamrznutím. Škodí mu totiž chladný vietor. Pôdu ešte pred sadením prihnojte a dobre rozdrvte či zbavte kameňov a väčších hrúd. Šalát má totiž veľmi drobné osivo a mohlo by to znížiť jeho kríčivosť. Tu sú ďalšie rady, ako sadiť a pestovať túto zeleninu. Semeno saďte do jedného riadku. Hneď po vysadení doprajte zelenine vody. Po vyklíčení je potrebné šalát pretrhávať. Mnohým záhradkárom sa osvedčilo vysadiť medzi riadky tejto rastliny pažítku alebo cesnak. Tie sa postarajú o to, že voškám váš šalát nebude tak chutiť. V niektorých regiónoch sa dá na jeseň vysadiť druhá várka šalátu a vy sa tak môžete tešiť z úrody tejto zdravej zeleniny viackrát do roka. Keďže šalát je citlivý na veľké horko, je potrebné na to myslieť počas plánovania záhrady. Napríklad ho vysate do tieňa vyšších odrôd zeleniny, ako je napríklad paradajka alebo fazula. Zachovať vlhkosť a udržať primeranú teplotu pôdy pomôže aj organický mulč. Ten sa postará i o to, aby zelenina nezarástla burinou. Ak chcete zasadiť šalát na jeseň, je potrebné pôdu pred výsadbou schladiť. Napríklad ju zavlažte a následne zakryte balíkmi slamy. O týždeň neskôr bude zem pod balíkom o 6 stupňov Celzia chladnejšia ako zvyšok záhrady. Šalát by sa mal zberať v plnej veľkosti, ale tesne pred zrelosťou. Listy chutia najlepšie, keď sú ešte mladé a svieže. Pred zrelosťou môžete listový šalát pozbierať jednoduchým odstránením vonkajších listov tak, aby stredové listy mohli ďalej rásť. Najlepšie je zberať šalát ráno predtým, ako boli listy vystavené slnku. Listy tejto zeleniny môžete skladovať v chladničke po dobu 10 dní, a to v plastovom vrecku. Šaláty pripravujte z čerstvej zeleniny. Na ich prípravu použite nádoby zo skla, porcelánu alebo nehrdzavejúcej ocele. Tak zabránite strate najmä vitamínu C. Prinášame vám recepty na 3 druhy šalátov. Na hlávkový šalát so žeruchou potrebujete 1 hlávku šalátu, 2 lyžice posekaných klíčkov žeruchy, 1 biely jogurt, 2 lyžice olivového oleja a soľ. Umytý šalát potrhajte na menšie kúsky, polejte jogurtom rozmiešaným so soľou a olejom, premiešajte a vrch posypte posekanou žeruchou. Ďalší je hlávkový šalát s cesnakom. Potrebujete naň 2 hlávky šalátu, ocot, soľ, cesnak, 1 lyžicu oleja a vodu. Šalát rozoberte na listy a umyte pod tečúcou vodou. Zalejte nálevom pripraveným z vody, octu, soli, rozotretého cesnaku a oleja. A na hlávkový šalát s kôprom potrebujete 4 hlávky šalátu, 5 decilitrov kyslého mlieka, 4 vajcia, 1 lyžicu citrónovej šťavy, soľ a kôpor. Kyslé mlieko zmiešajte so soľou a citrónovou šťavou. Hlávkový šalát po listoch rozoberte, umyte, pokrájajte a zalejte pripraveným nálevom. Nechajte chvíľu postáť. Šalát posypte na drobno posekaným kôprom a ozdobte kolieskami na tvrdo uvarených vajec. Podávajte s chlebom či pečivom.